Ďalšia výrivka opravená. Tentokrát sa jedná o Bellatrix. Majiteľ si ju chcel dať skontrolovať a pôvodne tam bola použitá záplata z bicykla na tomto mieste. Ja som použil záplatu priesvitnú, transparentnú. Zalepil som to s lepidlom kvalitným. A teraz na povrchu sa netvoria žiadne z krajov, ani sa neodlupuje, proste drží v celku a nehrozí, že by ju niekto počase odlepil. Je ozaj pevne nalepená, sa nedá ani vôbec odlepiť žiadnym spôsobom. A garantujem, že vydrží ešte niekoľko rokov. Ak máte niekto nejaké člny alebo nafúkovacie postele, výrivky, poškodené nejaké nafúkovačky, tak kľudne sa mi ozvite a dáme to do poriadku.